Študenstská televízia Bratislava uvádza francúzsky seriál Mám rád školu. Volám sa Virin. Mám 12 rokov a žijem v buddhistickom chráme v Ayutthaya v Thajsku. Som samanen, teda mníšsky učeň. Moja škola v Thajsku. Žijem v chráme Wat Panon Chong už pol roka. Musím sa riadiť pravidlami kláštorného života. Každé ráno na svítaní nás budia reproduktory. Náš internát je v budove, v ktorej bývajú aj mnísi. Sme jediní, čo tu smú byť. Novici sa obliekajú rovnako ako mnísi. Máme len jeden druh odevu, vyrobený z ťažkej bavlnenej alebo hodvábnej látky a vždy je žltý alebo šafránovo-žltý. Musíme byť perfektne oblečení. Tým, že sa stávam mníchom, skladám sľub chudoby a vzdávam sa všetkého majetku. Tak ako ostatní mnísi a novici, smiem jesť len jedlo, ktoré nám darujú veriaci. Každé ráno odchádzame z kláštora zbierať milodary. Mesto Ayutthaya je na druhej strane rieky. Musíme prejsť cez kanál, aby sme sa tam dostali. Cestujeme ticho. Naše správanie dokazuje pravdivosť viery. Loďou sa tam dostaneme rýchlo. Pristávame na druhej strane kanála oproti kláštoru. Buddhizmus je v Thajsku hlavné náboženstvo. Je tu 23 000 kláštorov. 700 ich je v Ayutthayi. 10% thajských mužov žije v kláštoroch. Každé ráno chodíme tou istou cestou. Najviac milodárov dostávame na trhu. Veriaci sa pred nami uklonia, aby preukázali úctu a aby nám poďakovali za prijatie milodaru. Týmto spôsobom si získavajú zásluhy. Je to trochu ako zbieranie bodov pre svoju reinkarnáciu. O 7 hodine sa vraciame do kláštora a jeme, čo nám dali ľudia. Máme len 2 jedla denne, oboje predpoludním. Jesť popoludní nesmieme. Je to jedno z 227 pravidiel buddhistického kláštorného života. Namiesto paličiek používame lyžice a jedlo si posúvame vidličkou. Vidličky si nikdy nedávame blízko k ústam, je to nezdvorilé. Jedlo vždy zakončíme modlitbou. Z jedálne potom odchádzame na jedinú vyučovaciu hodinu dňa. Wat má niekoľko budov. Chrámy na modlenie, príbytok mníchov, pavilón pre pútnikov a samozrejme škol. Staré buddhistické náboženské texty sú písané jazykom Pali. Náš učiteľ nás učí gramatiku. Je v nej mnoho rôznych skloňovaní. Musíme si ich stále opakovať. Pali je komplikovaný jazyk, často je ťažké mu rozumieť. Žiaci netvoria skupiny podľa veku, ale podľa dĺžky pobytu v chráme. Začiatkom 2. roka sa môže začať učiť dharmu. Dharma je buddhistická náuka. Po 9 rokoch štúdia môže byť vysvetený mníchom. Keď sa hodina jazyka Pali skončí, obrátime sa smerom k chrámu, aby sme sa pomodlili, a potom k učiteľovi, aby sme sa mu poďakovali. Vyučovanie u mníchov je zdarma, čo je veľmi dobré pre tých, ktorí pochádzajú z veľkej rodiny, ako je moja. Každý rok však môžeme prestúpiť do štátnej školy.
Meditácia je jedným z najdôležitejších cvičení v buddhistickom živote. Tak dosiahneme vyrovnanosť duše. Buddha predstavuje múdrosť. Buddha nie je Boh. Je to princ, ktorý zavrhol materiálne statky a svetské potešenie. V chráme je veľká socha Budhu. Malé zlaté lístky, ktoré kladieme na sochu, nám umožňujú získať zásluhy. Hry sú v kláštornom živote zakázané. Mnísi majú s nami teraz trpenie, ale dlho nám ping-pong hrať nedovolia. Už je čas ísť za našim ochráncom. Je to mladý mních, ktorý nám pomáha so skloňovaním. Keďže Pali je posvetný jazyk, pri odriekavaní textu držíme ruky v modliacej polohe. Každý novic má vlastnú skrinku. Všetko, čo mám, je fotografia mojej rodiny a list od mamy, ktorý si starostlivo uschovávam. V skrinke mám aj knihy a zošity. Toto je hodina písania. Dnes sa zaoberáme buddhistickým kalendárom. Snažíme sa zo všetkých síl, pretože je dôležité mať pekný rukopis. Samsek našiel v knižnici čudnú starú knihu. Má tvar ako harmonika. Ako všetky posvetné knihy je napísaná v jazyku Pali. Keď budem mníchom, dokážem knihy prečítať. Je čas prania. Každý samanem si perie šaty sám. Keď som žil so svojimi rodičmi, často som pomáhal mame. Preto pranie nie je pre mňa žiadny problém. Teraz látku vyvesím, aby uschla. Samanemovia majú v chráme rôzne pracovné povinnosti. Teraz, keď som splnil tie svoje, môžem sa ísť poprechádzať po chrámových záhradách. Moje obľúbené miesto je na brehu kanála. Často tam chodím meditovať pri západe slnka. Na druhý deň mám oblečenie suché. Odriekam Somsakovi deklinácie. Je to ťažké. Zdá sa mi, ako by som už zabudol, čo som sa naučil včera. Našťastie mi Somsak pošepká odpovede. Gong nám oznamuje začiatok vyučovania. Učiteľ volá niekoho k tabuli. Snažím sa byť čo najmenší, ale aj tak si vyberie mňa. Učiteľ žartuje, lebo mám problém. Nehnevá sa. Vie, že sa usilovne učím. Ale je to ťažké. No tak verím. Sústreď sa. Nie, dnes jednoducho nemám svoj deň. Ďalší samanen mi povie odpoveď. Na tom nie je nič zlé. Pracujeme každý svojim tempom a všetci si navzájom pomáhame. Konečne som to zvládol. Samanemovia celý deň sprevádzajú mníchov. Dnes sa zúčastňujeme na pohrebnom obrade v chrámovom krematóriu. Je to rodina mŕtvého a všetci sa modlia.
Po pokľaknutí rodina obetuje lotosové kvety a voňavé tyčinky. Potom ich dávame Budhovi na pamiatku mŕtvého. Pálime kadidlo. Telo potom spália a ostatky uložia na urnový cintorín. V chrámovej záhrade je šachovnica na hranie dámy. Po vyučovaní sem radi chodievame. Namiesto figúr používame kamienky alebo oriešky kešu. Hrám veľmi rád, aj keď prehrávam. Dvakrát do týždňa sa koná pred pagodou malý trh. Dostať tam mnoho vecí, obzvlášť kazety s rozprávaním o živote slávnych mníchov. Dnes ráno odchádzame z chrámu, čo robíme asi 2-krát do roka. Pre mňa je to prvýkrát. Ideme taxíkom, ktorý voláme tuk-tuk. Myslím na svoju mamu, pretože aj ona bola vodičkou tuk-tuku. Keď prejdeme celým mestom, dostaneme sa na miesto určenia. Opustili sme chrám, aby sme navštívili ďalší, Wat Tanot. Vládne tu sviatočná atmosféra. Dnes má narodeniny mních, ktorý je liečiteľom. Ideme ho navštíviť spolu s veriacimi. Prijíma obete vo forme kvetinových lupeňov. Dnes budeme robiť sochu Budhu. Veriaci kupujú zlaté, strieborné alebo medené lístky, na ktoré si napíšu svoje mená a svoje želania. Lístky sa potom pozbierajú a rozstavia. Niektorí veriaci obetujú dokonca zlaté tehličky, lebo je to významná udalosť. Zmes zlata, striebra a medi sa taví pri vysokej teplote a tak treba neustále zosilňovať formy, aby nepraskli. O mesiac, keď sa formy rozbijú, uvidíme sochy Budhu. Udalosť prišiel požehnať význačný mních. Je to veľký okamih meditácie a duchovného spojenia pre všetkých veriacich a ja som naozaj rád, že som sa ho zúčastnil. Slovenské znenie pripravilo Centrum Dabingu. Spolupracovali Michal Halom, Ivan Hudec, Mikuláš Pehér, Karol Kadlečík, Gregor Makarian, Daniela Krausová a Juraj Polskuňák.